Takže zdravím všetkých fanúšikov zlepšovania webov. Ja som Martin Pavlovič a venujem sa SEO a tvorbe webov. Aktuálne by som sa raz pozrel na e-shop, teda hračkárstvo alltoys.sk a nejako zhodnotil ich web, lebo vidím tu veľa chýb z hľadiska SEO. Takže poďme sa pozrieť na to. Ja som si len tak preklikal ten web, vidím tú úvodnú stránku, nebudeme riešiť tieto veci nejako, vidím, že tu sú nejaké hlavné kategórie, OK, ale tuto, keď som si všimol takúto chybu, ako teraz ukážem hneď na začiatku, že teraz napríklad vidíte, ma tu automaticky presmerovalo napríklad na tú 5, že proste ja keď vo filtri si niečo zaškrtnem, tak ma automaticky, hoci kliknem tuto na Lego, že by som chcel mať takto stránku stavebnica Lego, ale keď tu mám nejaký filter zapnutý, napríklad by som mal Batman napríklad, filter, tak keď teraz kliknem na to, tak ma automaticky presmeruje táto URL adresa na Batmanovského Lega. Čiže ten filter treba ako zrušiť proste, keď ako ja si tu kliknem na toto a nemám tu mať na tú hlavnú stránku, že Lega, tak nemám tu mať potom, že som chcem Batman Lega alebo niečo takéto, alebo podľa veku, alebo celkovo podľa veku, napríklad keď si to vezmeme takto, že ja si tu viem zaškrtnúť napríklad na že Lego pre trojročných, štandardne by to mohlo byť skôr nejaká kategória priamo vytvorená, lebo teraz túto URL adresu indexuje ten Google a tých adres viete potom vytvárať mraky, lebo som si všimol, že viete to vytvárať aj štýlom, že Minecraft 3 roky, Minecraft 4 roky a tak ďalej. Plus ešte tu je ďalšia chyba vo filtri podľa mňa, že keď si tu viem zaškrtnúť normálne aj 4 krát nejaké roky a vlastne ani tuto nepridá do nejakého title, akože nepridá, plus potom to zase vytvára indexovateľné URL adresy a nikto takéto zbytočné adresy nechce mať v Google, že 3, 4, 5, 6 rokov proste. Takže toto sú také technické chyby, na ktoré je zodpovedný ten, ktorý vlastne vytvoril e-shop. Ako som si všimol dole, tak je to Creative Sites vlastne, že sú za to zodpovední a mali by to opraviť. Takže dobre, ideme ešte k tej kategórii. Takto stavebnica Lego, tuto máte pekne ako názve, vidíte, takto v tej URL adrese, ale tuto máte potom, vítajte v e-shope Lego. Ja by som tu normálne dal tiež akože stavebnica Lego, alebo proste ešte niečo napríklad, lebo takto to ľudia hľadajú, keď hľadajú to Lego, nehľadajú, že vítajte v e-shope. No proste takto sa to nepíše, že vítajte v nejakej kategórii, lebo už roky takto nefunguje. A vidím, že aj tu, keď prekliknem, tak zase tu mám vítajte toto, cez tie filtre, keď sa klikám. Potom aj v title vlastne vítajte v Lego e-shope, tiež by som to dal Lego stavebnice _alltoys.sk, aby to bolo takto pekne viditeľné ako pre ľudí, ako jasné. OK, takže tuto potom vidím, že ako štandardne sú pod nejakým nadpisom, tak sú nejaké kategórie, vy tu máte nejaké najpredávanejšie produkty, najskôr väčšinou bývajú kategórie plus, alebo nejaký popis kategórie, samozrejme Lego netreba veľmi popisovať. Ja videl som, že tu máte nejaký dole popis, samozrejme sa dajú robiť lepšie popisy, ale tomu sa teraz nebudem venovať nejako. OK, vidím, že tu máte vymenované nejaké kategórie. Potom je fajn, keď nejaké také máte už nejaké texty napríklad, tak viete napríklad interne odkazovať, napríklad by ste stade z Duplo odkazovali na kategóriu Lego Duplo, teda keď tuto vidím, že máte nejaké kategórie povytvárané, ale vidím to iba tuto v bočnom menu, že máte tu aj podľa veku nejako povytvárané nejaké hlavné kategórie. Ináč tým vytvárate vlastne duplicity, lebo keď táto stránka je indexovaná napríklad na 3 roky a aj tady ju máte nejako na 3 roky, takže vytvárate tým duplicitu. Plus ešte napríklad aj toho Lego Duplo napríklad tu máte v kategóriu, ale potom máte aj tu cez filter. Aj filter je indexovateľný, takže tieto veci treba nejako sa rozhodnúť, že čo chcete reálne indexovať. Štandardne chcete skôr nejakú kategóriu indexovať namiesto toho filtra. Alebo chcete ten filter automaticky presmerovať na kategóriu. Že keď niekto klikne na to Duplo, no tak automaticky ho presmeruje na adresu túto, že Lego Duplo, ako túto URL adresu. OK, tuto máte tie, neviem, či to je ako, že nutnosť mať takto, že tie copyrighty, ako, ale tak dajme tomu, vidím, že tuto v title to nemáte. Ale OK, vidíte, tuto máte aj nejaký text, máte tu aj nejaký obrázok, keď sa pozrieme na obrázok. Štandardne aj ten obrázok by mohol byť nejako pomenovaný, vidím, že to ešte je png.wp, to je divné, no ako pomeno. Že vidíte, no. OK, sranda.
Nepozeral som, či to je zmenšené ešte, ale tak to je to už OK. Ešte toto na mňa trošku divne pôsobí, keď takto som si to všimol teraz. Dodanie do 5 prác, bodka dní pracovných, ja chápem, že sa to potom možno nesmestí, alebo do 5 dní, alebo niečo také tam napíšte, že dodanie tam proste ani nepotrebujete napísať a tým pádom nebudete takýto divný tvar používať. Do 5 dní je podľa mňa úplne v pohode, no ako, dobre. Takže ja keď som si dal hľadať to Lego, tak som si vlastne všimol, že ako sa hľadá reálne, tak som si pozeral nejaké, že samozrejme sa hľadajú tie štandardné kategórie, ktoré máte povytvárané. Neviem, či máte všetky tie povytvárané, alebo na všetky, či máte produkty. A podľa takýchto vecí, že keby sa spravila nejaká analýza kľúčových slov k tomu, napríklad iba ku kategórii Lego, tak by ste vedeli vyhodnotiť, že ktoré veci reálne môžete dokonca aj pridať na e-shop, že zistíte, že existuje nejaké Lego, ja neviem, Lego vesmír a proste zistíte, že ľudia to hľadajú napríklad, zistíte, že nemáte ho na e-shope, tak ho môžete normálne pridať a môžete ho začať predávať. Ono je to aj potom, že napríklad tým, že povytvárate také dobré vstupné stránky pre tých ľudí, ako Lego Duplo, ale Lego Duplo napríklad, keď si pozrieme takto, že skúsime zadať takto Lego Duplo, skúsime zadať Duplo, tak uvidíme, čo hľadajú ďalšie ako okolo tej témy. Lego Duplo síce Lego Duplo je také skôr asi detské Lego, keď tak rozmýšľam. Tak tam asi sa veľa toho nebude hľadať, ale štandardne sa napríklad možno hľadá, že Lego pre dievčatá, Lego pre chlapcov. Ešte, alebo proste potom nejaké podkategórie toho, že napríklad Lego City bude mať, že nejaké proste vláky, autobusy, traktory a tak ďalej proste, že dokonca aj Lego Duplo má takéto veci, že napríklad, že vláčik má Lego Duplo, keď si tu skúsime dať hľadať Lego Duplo, iba takto cez vyhľadávanie, že či tu budete mať nejaký vláčik napríklad medzi produktami, ale tak skúsime dať takto Lego Duplo vláčik. Lebo toto sa najčastejšie hľada, či tu vôbec taký produkt máte napríklad. Vláčik so zvieratkami, vláčik. Vidíte, máte tu 4 produkty s vláčikom, čiže môžete vytvoriť kategóriu normálne, že Lego Duplo vláčiky alebo niečo takéto. A tým pádom vlastne máte väčšiu šancu získať tých ľudí, lebo 2400 ľudí to je celkom akože dosť pekná hľadanosť, ešte dokonca vláčik, niečo je s diakritikou, niečo bez, možno tam bude nejaké ďalšie, alebo tu je vlak napríklad, že ono sa tu pospája vlastne a tým pádom máte väčšiu šancu získavať tú návštevnosť proste a potom vo finále aj predaj, lebo už keď niekto hľadá, že Lego Duplo vláčik, tak možno už aj chce nakupovať proste. O tom to celé je vlastne povytvárať. Plus je to potom pekné pre platené reklamy, ktoré pravdepodobne ako štandardný e-shop asi máte nejaké platené reklamy, že platíte rôzne slova kľúčové, ale takto môžete rovno odkazovať ich na Lego Duplo vláčik môžete a ich rovno odkazovať nemusíte takto, že napríklad z vyhľadávania by ste ich odkazovali. Plus ani to tu vyhľadávanie ani nemá, že napríklad, že tu by bolo fajn mať nejaký nápis, že vyhľadali sme alebo niečo také x produktov alebo nejaký nápis, že toto je vyhľadávanie, aby som mal z toho jasné, že toto je vyhľadávanie. Toto som si ináč všimol takúto chybu aj na hlavnej stránke, keď máte tie kategórie, máte tie nejaké značky. Máte tu napríklad ten Marvel napríklad, alebo Sonic tu máte, Disney a tak ďalej. Ono to máte dokonca robené teraz, že iba takto cez vyhľadávanie nemáte to ani spravené napríklad pre Marvel. Neviem, koľko produktov tam máte, nebudem skúmať, zase bolo by fajn vidieť niekde vyššie ten počet produktov, vidím, že tu máte nejaké toto, ok, teraz nebudem pozerať. Ale ide o to, že vy to máte len cez vyhľadávanie, že nájdené produkty, čiže túto URL adresu ani Google neindexuje. Vy chcete, aby vaše URL adresy indexoval, čiže najlepšie bolo vytvoriť takto, že Marvel, takto kategóriu napríklad. A takto nemáte, lebo vidím, že už 404 pre všetky tie značky, ktoré máte v e-shope, neviem, koľko ich máte, keď takto si to dáme všetky značky. Máte ich dosť a viete proste, lebo ľudia hľadajú aj priamo aj značky tieto. Potom keď hľadajú napríklad, ja keby som hľadal predstavím si, že hľadám Disney napríklad, to je jedno, ale tu potom ešte sa dá ďalej triediť, že tu by ste mali Disney a tu by ste mali mať potom ďalšie podkategórie nejaké a uľahčiť tomu človeku vyhľadávanie, že Disney a potom Disney babíky napríklad, alebo niečo takéto, Disney plíšové hračky a tak ďalej. Že vedeli by ste tomu človeku násobne uľahčiť ten život ako v rámci internetu a hlavne by ste vytvárali také vstupné stránky, ktorých ľudí zaujímajú. Že niekto hľada napríklad hračky Disney, napríklad hľada na internete, otvorí si tú stránku, by tu bol nadpis normálne hračky Disney
Asi tak by bolo. Môže byť vo pri značkách, ako viete. Môžete tam samozrejme nechať iba Disney slovo, ale hračky Disney v vašom prípade, keď ste hračkárstvo, tak by to bolo fajn, podľa mňa. A už by tu mal potom, že nemusel by tu googliť medzi rôznymi, teda scrollovať medzi rôznymi typmi hračiek, ale potom by si, že Disney babiky napríklad by si otvoril iba a by tam našiel nejaké babiky, ktoré ho zaujímajú, ja neviem. Štandardne ľudia hľadajú fakt ako podľa veku často tie hračky, takže treba myslieť aj na to pri celom tomto webe. Máte tu tie filtre, ale nefungujú správne, takže OK. Jasne Sonic, tuto som si otvoril. Pri Sonicu som si sa všimol, že tu máte ešte dokonca takto URL adresu nejakú kanonickú, že Sonic _ Sonic, tiež je to nesprávne potom. Plus ešte vidíte, ak tuto potom nemáte ani tým, že keď takto to dávate iba cez vyhľadávanie, tak vlastne ani nemáte tuto v tom title niekde spomenutý ani dokonca ten názov, že Sonic. Plus je to neindexované, nevidíte, ako som spomínal. Disney, vlastne to isté. Disney. Viem, že pri nejakej značke som tam videl, že asi máte, počkať, ešte sa pozriem, že či tam bolo. Barbie. Tu máte, viem, že vidím, že máte kategóriu, že babíky Barbie. To je lepšie, ako vidíte, tuto niekto vie aj nájsť, tak to je tie vaše produkty. Plus ešte tieto meta descriptiony potom je fajn a možno vygenerovať, neviem, či ten systém ako Creative Sites nejako umožňuje vytvoriť iba nejaký popis kratší do 160 znakov, nejaký vlastný tam nadefinovať aspoň pre niektoré kategórie, kde máte nejaké lepšie pozície, je to možno fajn aj ručne napísať kľudne. Lebo tých kategórií asi veľa nebude, lebo ten e-shop celkovo vyzerá tak, že sa asi nenavedá nejakou neumiestňuje. Počkať, keď si to tak pozriem, cez Marketing Miner. Uvidíme, čo to hodí. Vidím, že tu váš e-shop vlastne má nejakú klesajúcu skôr tendenciu, že 2024, 321, 46 000. OK, si predstavme, že tuto vlastne nie sú nejaké presné, ale proste mal 70 napríklad, tuto niekde mal 70 a teraz už má len 46, čiže to klesa. Ako ja chápem, že aj konkurencia je silnejšia, ale tuto napríklad, keď si pozrieme takto pozície, čo tu z ich systému takto vo free verzii vyhodilo, tak vidím, že v podstate ste tu prvý len na svoju značku, že ináč tu hračky ste druhý, no. Ako bolo by fajn, keby ste objavili dráčika, alebo čo si budeme hovoriť, ako mať to takto, keď som si teraz otvoril ten web dráčik dráčik.sk tak vidím tu, že tu má takéto veci, to proste nechcete mať na e-shope s detskými vecami, takže bolo by fajn, ako keby ste na tom webe zapracovali a mali by ste šancu obehnúť takéto pofiderné firmy. OK, takže ja chápem, že to je asi veľká konkurencia, ale aj tým počtom obchodov a tak ďalej, ale je fajn na tom trošku popracovať. OK, tu sú nejaké texty, to nebudem čítať teraz. Máte tu nejaké výhody v rámci e-shopu, pričom máte všetko, ako sa tvári ako odkaz, ale v skutočnosti to nie je nič z toho odkaz. Možno napríklad dlhoročné skúsenosti a profesionálny prístup, proste vedeli by ste odkázať na nejakú stránku o nás, kde to nejako popisujete viac ako široký sortiment skladom na predajniach. Odkaz na predajne napríklad, že skladom aj na predajniach, alebo aj sklady by ste tam dali niekde zobrazili aj predajne ako na tejto podstránke. A to je fajn, že takýto efekt vytvára. Pekne sa mi to páči napríklad. A zatiaľ asi najviac z tohto e-shopu autorizovaný predajca, ale tiež môžete niečo alebo na klubový systém nejaký. Nikde som tu nevidel nič o klubových veciach. OK, napríklad články si pozrieme, vidím, že tu vlastne vôbec tiež nič akože nejako spracované, to nie je vôbec ani nejaké fotky, aspoň plus ešte ani to nie sú ani že nejaké texty, v tomto prípade je napríklad text, hurá, tuto je text, ale tuto tiež odkazujete, že v rámci strašne veľa je tu odkazov za prvé a za kostým pre každého. Je to divné. OK, dobre. Toto som chcel, že tu vlastne, to aj dokonca aj nesprávne odkaz, ale že odkazujete tam vlastne na produkty a tie produkty sa časom akože prestanú predávať, čiže niektoré, nehovorím, že všetky, ale niektoré sa prestanú a potom budete odkazovať na produkty, ktoré sa už nepredávajú a budete tam mať, že nedostupné, alebo dokonca niektorí aj vymazujú z e-shopu takéto produkty, potom im to vytvára 404 ako chybové hlášky, alebo to Google celkom nemá rád a
nehovorím na shopoch, je to taký štandard, že tam sú 404, ale je to problém v tom, že potom je lepšie odkazovať na nejaké podkategórie, že keď máte tu kostým princeznej, tak možno máte nejakú kategóriu, že detské kostýmy alebo niečo takéto, alebo proste detskej doktorky. Vidíte, možno viete vytvoriť kategóriu, že proste hračky pre detskú doktorku alebo niečo takéto, viete. Ľudia hľadajú rôzne veci, akože keď chcú, akože by to dieťa proste nie že venovalo sa, ale že sa jej páči to povolanie, napríklad to doktorka, no tak chcú pre ňu nejakú takú hračku, čo bude s doktorkou a vy asi pravdepodobne na 99% asi takú kategóriu nemáte. Máte asi produkt proste, keď si otvoríme ten produkt, tak zistíme, že je to v nejakej kategórii kostýmy. Vidíte, kostýmy kategóriu máte. Tu by bolo fajn možno ešte detské kostýmy napísať, ako do title, ako to, neviem, do title, ale do title vlastne to spomenúť nejak takto. Plus ešte tu potom detské kostýmy podľa veku alebo takéto srandy. Potom ešte vidíte, tu sú nejaké z Minecraftu veci, asi pravdepodobne, vidím. Tiež tu viete nejako, že k tomu na karneval alebo kostýmy na karneval alebo nejako to viete sa s tým dá sa s tým pracovať. Ide o to, že proste musíte každú kategóriu, ktorú máte takto na webe, tak musíte ísť a spracovať. Teda nehovorím, že vy musíte priamo, že proste viete na to nájsť človeka. Ja vám s tým teoreticky viem tiež pomôcť nejako, keby sme sa na tom dohodli, no proste. Je to o tom, že v rámci akéhokoľvek e-shopu to viem nejako tieto veci spracovávať a vlastne vám dávať tipy, ako by to mohlo fungovať lepšie tie vaše e-shopy. Dobre, takže ja napríklad, keď som si ten e-shop prvýkrát pozeral, tak ja som si nepozeral kategóriu Lego, ale som si pozeral túto pre dievčatá nejako náhodne a tiež je tu, že hračky pre dievčatá by to malo byť správne. Aby to bolo reálne väčšiu šancu, že na vyhľadávanie, keď ľudia hľadajú hračky pre dievčatá, pozrieme sa, že koľkokrát sa hľadajú vlastne hračky pre dievčatá. Dobre, dáme takto. Pre dievčatá. Hračky pre dievčatá. Pozrieme si, že koľkokrát sa hľadajú vlastne. 1000-krát. Ale potom sú tu, že hračky pre dievčatá 10 rokov. Vidíte, podľa veku sú tu rôzne vyhľadávania. Máte tam pri hračkách pre dievčatá. Keď sa pozrieme do podkategórií, tu už nemáte žiadne tieto vekové ohraničenia. Takže je to fajn tiež povytvárať. Nemá to také veľké vyhľadávanie, ako som čakal, ale zase to možno nemá preto, lebo tu je diakritika. Niekedy to robí problém, takže skontrolujeme ešte pre istotu aj takto bez diakritiky. Aha, dievčatá, dobre, pre dievčatá, hračky, alebo pre dievčatka, OK, dobre. Skúsime to takto. A ešte pre istotu pozrieme aj na tom marketing minerovi, že koľko to hodí. Ako číslo marketing miner. Poviem, že už točím 17 minút. A v podstate som vám aspoň niečo povedal, myslím hračky pre dievčatá. Vidíte, tu má hračky pre dievčatá 1600 hľadaní. Teraz, no a tu dokonca 2400. Tie dáta sú také rôzne niekedy. Ale zaujímavé hračky pre dievčatá. Viete vytvárať fakt ako rôzne kategórie. Je to niekedy divné, že až takéto kategórie, ale detské dokonca takto, že akože detské hračky pre dievčatá. No aj takto sa dá hľadať. Vidíte, zistíte takéto rôzne slova. Treba to spracovať postupne. Vo vašom prípade je to lepšie takto postupne možno spracovávať ako v rámci webu, ako naraz, lebo naraz by to bolo príliš veľa tých kľúčových slov, pravdepodobne by to bolo desiatky tisíckých kľúčových slov rôznych, ktoré ľudia hľadajú. OK, takže vlastne takto by ste nejako sa pozerali na každú kategóriu. Teraz vidím, že tu máte dokonca niekde nižšie. Pri tom Lego sa mi to ani nepáčilo, že tam bolo toľko veľa tých vecí, ako človek sa v tom musí zorientovať trochu a je to potom problém. Plus ešte, aj keď ste tam mali napríklad, toto som si našimol pri Lego napríklad, keď si to pozrieme. Počkať, dá sa to takto otvoriť? OK, dobre, dá sa. Podľa veku napríklad si dáme 4+, to je jedno, aký vek. Lego pre deti 4+, ale asi to bolo pre inom číslo, alebo takto 9.13. Áno, 9.13. Počkať, ešte 4+ si skontrolujeme ešte pre istotu. Tuto je správne, že aspoň, že Lego stavebnice mi tu mohlo byť 4 pre deti od 4 rokov, alebo niečo také by si tu mohli skôr napísať. Ale hej, toto, že lebo aj tu to bolo, že napríklad iba 9.13, tak to tu bolo, vidíte, že tu ani nie je to Lego nejako spomenuté, ani tuto v title nie je nejako spomenuté, že viete, ako 9.13, keď niekto hľada skôr normálne, že odsielania Lego pre 10, od 10 rokov, alebo niečo také. Od 10 rokov. Dokonca tu majú až 10 až 12, tak to hoci ako sa dajú spracovať, ale tým pádom, že váš web by bol
keď si to pozrieme, váš web by bol počkaj, tých 9 rokov, čo som mal. Teraz už som trošku stratený, musím sa ešte raz prepnúť na tých 9 rokov. Takže keď si tu dám ako tú vašu URL adresu, tak tu sa o vyhľadávaní zobrazí 9.13 a nikde rokovanie, nikde logo tu nie je spomenuté. Toto je potom problém ako niekedy, že vaša stránka sa ani nemôže niekde vyššie zobrazovať, keď niekto hľadá logo od 9 rokov proste. OK, čiže tie značky určite treba spracovať. A rozmýšľam, že toto je všetko aj, lebo 20 minút, ako dalo by sa tu hovoriť asi o viacerých veciach, ale 20 minút je asi taký čas, že ktorý si to ešte niekto je ochotný pozrieť novinky v našej ponuke. No, nejako hračky asi niekde tu spomenúť skôr, že sú to hračky. Ale tu také veci sa asi nehľadajú. Tu by som sa fakt ako musel pozrieť reálne na to, čo sa hľadá ako v rámci. To je ináč prekrytý. Ja chápem, že tu už na východe nič nie je, ale je to divné takto, že je tá mapa prekrytá. OK, tá spodná časť vyzerá celkom v pohode, overené zákazníkmi a ten odkaz by mohol byť klikateľný na hodiny, no vlastne nie na hodiny, ale na čas, nie na čas, ale na mobilné telefónne číslo, tak excellent. Keď vidíte, toto môžete celkom niekde aj prezentovať ako číslo 96%, je celkom pekné číslo. Ináč potom ešte ďalšia vec, ktorú som si všimol, keď si takto dáme mapy hľadať a dáme si Alltoys akože značku vašu, tak možno by bolo fajn niekedy začať odpovedať, alebo aspoň možno aj čítať tie recenzie, lebo vidím, že tu máte nejaké recenzie, máte tu jednohviezdičkové recenzie a tak ďalej, dosť takých negatívnych recenzií. Nemáte potom ani žiadne odpovede, že nejako chcete tomu zákazníkovi povedať, že chyba je na našej strane, alebo proste niečo, ja neviem, ako ja som tie recenzie pravdu povedať nečítal, ale ide o to, že nejako toho zákazníka presvedčiť, aby k vám prišiel zase nakúpiť, viete, ako je to o tom, že chcete ešte kým má deti, alebo aby chcete, aby váš e-shop, váš obchod teoreticky odporúčal a nie takto, že vidíte pred 2 rokmi zatvorené, išlo okolo ja chápem, že niektoré recenzie sa bolo odpisuje, že bolo zatvorené a išla som iba okolo, no je to smiešná recenzia, no ale tak môžete im odpísať proste, že máte otvorenú odtedy, alebo proste nejako im rozumne odpísať, samozrejme na komunikáciu zasi máte nejakých ľudí proste na to. A je fajn tam mať normálne odpovede na tom a získavať nejaké pozitívne recenzie, nielen takto, lebo potom je to, ako jasne, vidím to všade, tu vidím 3 hviezdičky, no ale 4 ešte sa dá akceptovať, dajme tomu, ale 3 už je potom taký, že vyzerá to divne. Ja chápem, že možno že málo ľudí hľadá, že hračkárstvo a toto nejako, že v Google ako, ale sú ľudia, ktorí takto hľadajú, lebo chcú proste najbližšie, alebo napríklad nepoznajú to mesto, alebo ja neviem čo, alebo proste, neviem, však proste to už je jedno. OK, takže ešte je tu niečo také, čo by som obraziť predajne, jasne, tu som videl, že máte tie predajne ako spracované, nejako máte tu toto aj mapy, máte tu aj tie recenzie. OK, takže tieto sú pomerne v pohode ako spracované, nehovorím, že sa to nedá vylepšovať, ale ide o to, že to máte kontakty, máte nejako spracované. OK, poznáte z TV dokonca tu, že máte reklamy v televízii, ja veľmi televíziu nepozerám, takže netuším, že či máte, ale pravdepodobne hej, tak aj tu je hračky, ktoré poznáte z TV, sa dá tiež napísať takto, že nielen si poznáte z TV, ale normálne hračky Alltoys z TV, alebo proste nejako viete s tým pracovať trošku. Asi tu veľa hračiek nebude z tých TV, ale to je jedno. OK. Vidím, že tu máte aj takúto kategóriu, tú značku, vlastne to preto ste asi tam niekde na prvom mieste po patrol, alebo tlapková patrola, čo som takto, hej, tlapková patrola, tam bolo slovo tlapková patrola. A chápem, že to si pospomínali všetky vlastne verzie toho slova. Alebo sú nejaké také rozprávky, hej, že človek, čo ľudia poznajú, ako deti poznajú, takže je fajn možno niekedy takto mať aj kategórie. Ale máte tu potom jeden produkt, takže je to také trošku smutné. A ešte je tu potom, že filtrovanie, že Marvel dokonca, aha, tak to, no je to divné, to vyzerá trošku. Je zaujímavé, že celkovo, že ste vôbec na to slovo prvé, ako prvý, že keď tu máte jeden produkt a aj to sú nejaké bublifúky, no tak
OK, dobre. Dalo by sa zamýšľať celkovo viac nad tým webom, ale na to by som skôr mal čas inokedy, keby sme sa dohodli možno na nejaké spolupráci, ale tak to už je na vás pravdepodobne. Ako veľká firma si nájdete nejakú agentúru, ale určite tieto veci treba spracovať, aby ste mali šancu sa zlepšiť v tom neplatenom vyhľadávaní Google a tým vlastne zlepšovať aj to platené vyhľadávanie, lebo neplatené, ale že ako tie platené reklamy, lebo viete lepšie cieliť na tých ľudí a tým, že lepšie cielite, tak vlastne tá reklama vás bude stať trošku menej a o tom to celé je, že vás vlastne chcete viac zarobiť, takže to je asi všetko zatiaľ. A keby niekto vlastne chcel, kto pozerá toto video, si pohovoriť o svojom webe, tak som k dispozícii, vlastne môžete mi nechať nejaký odkaz, napísať, zavolať. Mám vlastne číslo niekde v popise tohto videa. Tak zatiaľ.